čo robíte? Dobrý den, ne? Dobre, ukáž to. Ale počkej, on to neskončil. A teď co? Trošku dostanete. Tak pozri, pani youtuberka. Natáčajte ma a ja tu behám o 100-300. No poďte sem, ukážte, pozrite, jaký biežecký pás som tu urobila už. No a teraz ukážte na betále a ja pedalujem. Ukážte to, vidíte? Už nám tu zapadá slnce. Nezapadá, je tu krásný slunečko, jak vidíte. No trošku. No pozrite, tuto vám poviem. Toto sú na tie krásne poroci. Toto je pán Tyčinka, toto je Kravin, to je pán Fondelino a toto je pán Velkár. A viete, jak sa dá si nasledovať? To a taktože. A protože som humík a viem betálovať aj na jednej nože. A keď pozeráte Fiziho, tak choďte tu dolu na Natenka a Kekemis a tam si kúpte super biežecký pás. On ho tam má, boha. A poďte sem, poďte. Tuto si môžete kúpiť aj najstylovejší tenkýto programeček. A ešte stylovejší luster. Potom stylové oblečenie aj pána Karpiola. A to na všetko na Kajka a Natálka Fizyshop.cz. A teraz poďme na to. Teraz to poďme roztočiť. Už to skočíme. Dobre, takže poďme. Máme 0,60 sme zarobili a teraz na zdárek. No, ukonči to. Aha, ja už som to mala ukončiť. A teraz nemám... Počkaj.